Odpadové koše boli rozmiestnené v okolí rieky Smrečanka na Podbrezinách a na ulici 4. apríla pozdĺž Váhu na nábreží. Po 6 rokoch sa však ich počet značne znížil a ani s ich údržbou nie sú mnohí psíčkari spokojní. Koše na psí exkrementy vy využívate? Nevyužívam ich, ja nosím so sebou alebo dávam do veľkých kontajnerov, bohužiaľ, pretože sú veľmi veľké vzdialenosti. Alebo ich trápi iný problém. Odpadkových košov je dostatok, ale považujem za nesprávne, že k tým košom nie sú žiadne prídavné prostriedky. Hodia to ľudia aj do kontajneru. Podľa informácií inžinierky Klepáčovej z odboru životného prostredia je však možné psie exkrementy vyhadzovať do odpadových kontajnerov, nakoľko je to zahrnuté vo všeobecno záväzných nariadeniach mesta o chove a držaní zvierat. Mnohých psíčkarov tiež zaujíma, kde sa v Liptovskom Mikuláši nachádzajú vyhradené zóny na venčenie. Sú 2 cvičiská v Mikuláši, 1 pri Novom Tesku a 1 na Podbrezinách. A priestor pre vyhradený voľný pohyb je na nábreží a nad vlekom na Podbrezinách. Okrem spomínaných zón musia byť teda domáci miláčikovia uviazaní na vôdzke na celom území mesta. Pre televíziu Liptov Sláva Kelová.